celkom jednoducho, no je tu veľa ručného šitia. Poďme sa pozrieť na to. Aké pomôcky potrebujeme? Potrebujeme duté vlákno poliesterové ako výplň a bavlnenú tkaninu na macka, a rôzne ihly na šitie hračiek, veľkú ihlu, stredne veľkú ihlu, aj malé ihly na ručné šitie, kúsok čierneho flísu na nožtek, špendlíky, 4 druhé rôznych nití. Potrebujeme čiernu tenkú niť poliesterovú, čiernu hrubšiu niť na vyšívanie, potom čalúníckú niť a lanovú niť. Tie sú na uchytenie končatín k telu. Potom potrebujeme samozrejme šablónu na macka, nejakú stužku na záver na uviazanie do krku, a rôzne označovače, najlepšie buď vodomiznúce alebo vzduchomiznúce fixky na látku, nejaké nožnice na textil. Na oči ja použijem čierny štras, takže mám tu jeden pár, 4 ozdobné gombíky na uchytenie končatín a nejakú paličku na prevrátenie končatín, keď budeme šiť. Alebo môžeme mať aj špeciálnu pomôcku, tzv. Obracač. Tak ideme si ukázať, ako si pripravíme strih. Bavlnenú látku som preložila lícnymi stranami k sebe na polovičku a ideme prekresľovať strih na rubovú stranu látky. Potrebujeme z každého kusu po 2-krát a z končatín 4 kusy. Takže zoberieme šablónu a tesne popri okrajoch prekreslíme. To, čo kreslíme, je čiara šitia, nie čiara strihania. Obkreslíme pekne, tesne pri krajoch, všetky časti takýmto spôsobom a končatiny 2-krát. Necháme si miestečko ako prídavok na šéf, ktoré potom budeme strihať asi 1 cm. Všetky časti som prekreslila a vystrihla. Pridala som 1 cm ako prídavok na šéf. Mám 2-krát nohu, 2-krát ruky, 2 ušká, 2 časti na hlavu a telo. Teraz ideme šiť na stroji a ukážeme si, ako jednotlivé časti spojíme. Začíname šiť končatiny a ušká. Sú 2 možnosti, ako k tomu pristupovať. Buď prešijeme končatiny po celom obvode, ktoré sme si nakreslili, a na záver si urobíme dieru niekde pri nohe hore, alebo už hneď na začiatku necháme otvor na prevrátenie a vypchatie. Začiatky a konce zapošívame, aby sa nám to nezačalo párať, keď to budeme prevracať. Takto prešijeme všetky ruky a nohy. Keď to budeme mať, tak prešijeme uško. Začneme tu na začiatku a pekne po oblúčiku. Začiatok a koniec taktiež zapošijeme. Všetky končatiny som prešila, ruky, nohy, aj ušká. Teraz to musíme prevrátiť. Predtým ale ešte obstriháme okraje. Ak máte cikcakové nožnice, tak tie sú na to veľmi vhodné, ale nemusí to byť. Čiže vystrihneme ten prebytok látky, necháme tam len takých 3-4 mm do kolečka po celom obvode, aby sa nám potom látka neťahala, keď to prevrátime. A taktiež popri okrajoch nastriháme, také malé zárezy spravíme, hlavne v tých oblúkových častiach. Nemusíme to na rovných častiach, ale v tých oblúkových častiach trošku látku nastrihneme, aby sa ona neťahala, keď bude prevrátená. Tak toto spravíme aj na ušku, taktiež na nohe. Uško prevrátime na lícnú stranu.
trošku vypcháme dutým vláknom. Nedáme tam veľa, ale tak trošulinku. A keď tam máme dosť, tak tieto okraje takými jednoduchými stehmi popri okraji zašijeme, aby sa nám s tým ďalej lepšie pracovalo. Urobíme len zo pár ručných stehov. Takže keď sme si zvolili spôsob prešitia končatiny po celom obvode, teda sme nenechali otvor na prevrátenie, tak musíme urobiť taký malý nástrih a otvor. Urobíme to tak, že látku rozdelíme hore, tam kde bude ten klb tej ruky, roztiahneme a asi tak 0,5 cm trošku nastrihneme. Len tú jednu časť, pozor. A urobíme taký malý otvor. Tento otvor potom ručne zašijeme na záver, keď sme to prevrátili. A teraz to prevrátime. Je na to niekoľko tých spôsobov, ako to prevrátiť. Dáme do toho takúto obracačku, trubičku a z druhej strany paličkou pretlačíme látku. Pozor, aby sme neprederavili, čiže tak jemne tlačiť. Takto to už ľahko pretiahneme. Čiže potom postupne tiež zoberieme to duté vlákno a pomocou paličky postupne jemne vypchávame. To je jeden spôsob. Ak sme urobili druhým spôsobom, že sme teda už pri šití nechali otvor na prevrátenie, tak taktiež tú končatinu obstriháme. Necháme tam naozaj len to nevyhnutné množstvo látky. Okolo otvoru nechám viac látky, aby sa mi to lepšie zašívalo potom rukou. Urobíme ten nástrih, malé zárezy. Pozor, aby ste nezastrihli do šitia. Na tých ostatných častiach. A cez tento otvor to prevrátime. Pracujeme s tým jemne, aby sme nenatrhli to šitie. A cez ten otvor ide ľahšie. Výhoda tohto spôsobu je, že sa to ľahšie prevracia, aj vypcháva. A nevýhoda je, že vlastne máte tam ten otvor, ktorý musíte ešte následne ručne zašiť. Môžeme prežehliť, ak chceme, ale v podstate tým, že to vypcháme, tak tá látka sa vystrie aj sama bez žehlenia. A cez tento otvor postupne vypcháme. Dosť pevne treba do toho dosť veľa toho vlákna dať, aby sa ten tvar pekne vyformoval. Nohu a ruku som poriadne vypchala a ideme zašiť otvor. Sú teda dve možnosti. Ak máme takýto otvor pri ševe, musíme to zašiť pekným skrytým stehom, takým neviditeľným stehom. Zoberieme bežnú šiciu ihlu, tenkou polyesterovou niťou a začneme šiť znútra, aby sa nám úzol schoval dovnútra. Budeme šiť popri krajoch, čiže tieto kraje, tieto hrany tej látky musia sa spojiť takými malými stehmi. Vyšla som v jednej hrane, hneď idem do protilahlej, tesne do hrany a urobím taký malý steh, tak zhruba 3 mm. Keď som vyšla, tak idem rovno oproti, tiež do tej hrany a vyjdem o ďalšie 3 mm ďalej. Vždy ideme do protilahlej strany, čiže takto jednu stranu spojíme s druhou stranou a postupne ten otvor sa zaťahuje. Treba dbať o to, aby tie stehy boli malé a pevné, aby sa potom tá výplň nevychádzala medzi tými stehmi a postupne zaťahujeme tie stehy. Takto ako vidíte, tie stehy sú naozaj neviditeľné. Takto pokračujeme, kým nezašijeme celý otvor. To je jeden spôsob.
ideme zašiť ten druhým spôsobom ten otvor. Teda ten otvor mám zastrihnutý tu v strede. A tu nemusím dbať o to, aby to bolo nejak zvlášť pekné. Tak keď začínam vnútri, aby úzol ostal vnútri. A jednoduchými stehmi ten otvor zašijem z vrchu. Tie stehy môžu byť aj nejaké väčšie. A postupne ten otvor zaťahujem. Ide len naozaj o to, aby tá výplň sa tam schovala, aby nevyšla, ale stehy budú potom aj schované. Tak, takýmto spôsobom ja som tu už zašila aj ostatné končatiny. Čo je ešte ale dôležité pri tomto spôsobe otvoru, aby ste tie otvory vyrezali vždy zrkadlovo. Čiže keď mám tie nohy, tak aby tie otvory neboli na tej istej strane, ale aby boli vždy na protiľahlej strane, aby teda potom boli vo vnútri schované, ako keď sa tá noha a ruka namontuje. Takže na to treba dbať, aby boli zrkadlové. Teraz ideme ušiť brúško a hlavu. Keďže brúško nie je symetrické, musíme prekresliť strih aj na druhú stranu, nakoľko sú tu takéto záševky a oni musia byť presne oproti sebe. Spravíme to tak, že najprv na tej strane, kde to už máme nakreslené, zašijeme časť brucha. Ak sa pozrite dobre na strih, tak to brúško na jednej strane je také plochšie a na druhej strane vydutejšie. To je tá predná časť a tá plochšia strana je tá zadná časť. Takže prešijeme tento šéf na tej vydutejšej časti brúška. Takto asi potiaľto, po tento záševok. Tento šéf nám pomôže preklesiť strih presne aj na druhú stranu. Prevrátime to, položíme na to strih a teraz prekreslíme. Čiže toto nám pomohlo, aby sme vedeli, kde to máme začať prekreslovať, kde to máme priložiť. Aby tie záševky boli presne oproti sebe. Keď to máme, zašijeme tieto zárezy. Nemusíme ich vystrihnúť pred šitím, takže skúsime ich dať presne na seba. Pomocou špendlíka si to skontrolujeme, či sú na sebe. Áno, už to je a môžeme teraz prešiť. Aj na jednej strane, aj na druhej strane. Spravíme to isté aj na druhej strane s tým druhým záševkom. Dáme si to na seba. Sedí a prešijeme. Takto máme brucho pripravené. Strihneme nitky. Teraz môžeme aj zvyšnú časť brucha zašiť. Ako vidíte, sa nám to celkom podarilo. Sú na sebe záševy. Môžeme ich aj vyrezať, keď je tej látky tam viac. Trošku necháme a odstrihneme prebytočnú látku aj na jednej, aj na druhej strane. Dáme ich na seba a dokončíme ušitie brúška. S tým, že necháme na chrbtovej časti otvor. Čiže tu trošku zašijem, zapošijem začiatky a konce, nechám otvor a taktiež tu potom pokračujem so šitím. Takže máme brúško zašité. Odstriháme pekne dokola, odstrihneme prebytočnú látku, ako sme to robili na končatinách a taktiež potom spravíme tie zárezy okolo tých oblých častí. Ideme si ukázať, ako spravíme hlavu. Hlava sa skladá z dvoch častí. Máme tu časť aj s nožtekom a máme tu zadnú časť hlavy. Najprv si ušijeme tú prednú časť hlavy aj s nosom. Tiež potrebujeme prekresliť strih na druhú stranu látky.
Aby sme tomu pomohli, tak najprv ušijeme polovičku hlavy s tou nosnou časťou. Položíme na to strih a prekreslíme zvyšnú časť. Aj tými záševkami a obdobne ako na brúšku spravíme tie záševy. Tie sú tu menšie, nebudeme musieť ich vôbec prestrihávať. Preložíme látku na seba čo najpresnejšie, dbáme o to, aby to bolo rovnako na jednej strane ako na druhej. Takže ideme na druhú časť hlavy, kde zašijeme tú rovnejšiu čiaru a spojíme takto zadné časti. Prekreslíme strih na druhú stranu. A taktiež zakreslíme, kde má byť umiestnené uško. Tam je takto vyznačené takouto čiarkou. Čo to je tu? Rovnako to prekreslíme na druhú stranu. Takto je pripravená aj zadná časť hlavy. Ideme teraz spojiť hlavu aj s uškom. Prebytočnú látku popri okrajoch som znova vystrihla a taktiež urobím zárezy. K zadnej časti hlavy, tam kde som aj vyznačila čiarky na uško, našijem ucho na lícnú stranu látky. Rozprestrem to, priložím uško k tej čiare a od tej čiary smerom von, vonkajším okrajom a hrubými stehmi prišijem uško ku kraju. Toto je len pomocný steh, čiže dávam pozor, aby som ostala stále v prídavku na šití, aby sa mi potom lepšie šila tá hlava pod strojom, aby sa mi to uško počas šitia nepohlo. Urobím zo pár ručných stehov, takisto aj druhé uško. Umiestním presne na tú čiaru a k okrajom prišijem. Toto šitie nebude vidieť, stane vo vnútri hlavy, takže nemusíme sa obávať, nemusí byť žiadny pekný steh, len aby nám uško dobre držalo počas šitia. Takto. A keď to mám, tak tomu priložím tú druhú časť hlavy tým nosom, pekne dám to na seba. Dávam pozor, aby tieto švy na seba zapadali, čiže stred hlavičky vpredu aj vzadu. Tam začínam špendliť a pekne do kolečka to našpendlím a následne to aj zašijem popri obvode. Môžem to šiť z jednej strany alebo z druhej strany, mám to vyznačené, takže na to až tak nezáleží. Hlavičku som ušila a prevrátila. Taktiež sa môžeme zbaviť v tomto kroku tej fixky alebo už akého označovač sme už mali. Ak sme mali teda vodou zmývateľný označovač, tak môžeme navlhčiť a žehličkou usušiť tú hlavičku. Ideme teraz spájať hlavu s telom. Tu mám ušité telo, ešte to obstrihám.
Čiže brucho mám prevrátené na tú rubovú stranu a do toho hlavový otvor dám hlavu, ktorá je prevrátená na lícnú stranu. Dávam pozor, aby som tú nosnú časť, tento šéf, dala k tej brušnej časti. Čiže takýmto spôsobom vrátim, môžem to aj vyznačiť aj nejakým špendlíkom, aby som sa nepomýlila, že kde je, aby tá hlava potom nakoniec nebola otočená dozadu. A dám to do toho. Otvor je malý, takže to musíme takto nejako skrčiť. Ide o to, aby sme tu mali pri krku vlastne líce na líce, tú látku. A pekne hlavu napasovali k tomuto otvoru. Keď som to takto už dobre umiestnila, šéf na šéf, čiže aby šéf nosa bola na tom šve brucha a zadná strana hlavy presne na tej chrbtovej časti, tak musím dobre prišiť hlavu. Mám na to dve možnosti. Tí šikovnejšie to môžu dať aj pod stroj, je to ale veľmi malá dierka, takže treba postupovať opatrne, alebo možno je to také jednoduchšie ručnými zadnými stehmi. Ideme si ukázať, ako tie zadné stehy vyzerajú, ktorým spojíme telo s hlavou. Začneme z vrchu, mám tenkú niť, tenkú ihlu na ručné šitie, zapichneme asi 3-4 mm dopredu a potom sa vrátime vždy do miesta vpichu. Znova ihlu posunieme o kúsoček, o ďalšie nejaké 3-4 mm ďalej po tej čiare šitia a zatiahneme. Teraz znova sa vraciame do miesta predchádzajúceho vpichu a urobíme ďalší steh a takto sa posúvame stále do prečie. Znova vyjdeme o kúsok ďalej, znova o nejaké 3-4 mm ďalej. A keď to budeme mať, tak potom pretiahneme a prevrátime celé telo cez zadný otvor na chrbte, ktorý sme predtým pri šití vynechali. Ja som už tento krok spravila, ukážem teda, ako to vyzerá ďalej. Tu už mám takého macka, prevrátila som ho, hlava je prišitá. Máme tu ešte otvor vzadu na chrbte, ktorý potom zašijeme skrytým stehom, takisto ako sme to ukazovali na končatinách. Jemnými malými stehmi tieto hrany spojíme. Pamätáme si. Čiže začneme vnútri, presne na hrane, aby uzlík sa schoval dovnútra a potom z jednej hrany na druhú postupujeme. Malé stehy, tak zhruba 3 mm a postupne zaťahujeme ich. Takto zašijeme celý otvor. Som tu už aj takého jedného už mám. Ten otvor je zašitý, vidíte. Tuto je vlastne to ručné šitie. Ideme teda ukázať si teraz, ako spravíme tváričku pre macka. Z flísu vystrihneme kúsok na nožtek. Ten nožtek môže mať rôzny tvar, okrúhly alebo takýto srdiečkový, ako ja som tu robila. Vystrihneme malý kúsok a začneme vyšívať tváričku práve cez nos, kde sa nám schovajú potom všetky úzly. Tam budeme vychádzať ihlou aj vchádzať. Čiže najprv ten nožtek umiestníme. Tie chceme mať a pomocou špendlíkov pripevníme. A k tomu priskúšame oči. Tie oči môžu byť bližšie, ďalej od seba, ako sa nám už ten macko páči a začneme šiť. Navlečíme si do ihly tenkú čiernu niť polyesterovú dvojmo a vchádzame cez nos. Tu asi chcem mať to očko, držím si, aby som približne vedela. Vchádzam cez nos a pod nosom sa schová mi uzlík a ten štrás našívam z jednej strany a potom z druhej strany. Čiže vyjdem z vonkajšej strany, našijem z jednej strany. Každú stranu toho štásu 3-4 krát dobre prešijem malými stehmi. Poriadne zatiahnem, aby to
očko dobre držalo. Idem na druhej strane. Poriadne zaťahnem a keď to mám dobre prišité, tak potom znova vchádzam dovnútra hlavy a vychádzam ihlou pod nosom. Hej, preto ten nos tam mám priložený pomocou tých špendlíkov, aby som vlastne videla, kde musím výjsť ihlou. A urobím tam úzol. A ja takto prišijem aj druhé oko. Spravíme úzol, ktorý schováme pod nosom. Keď máme prišité obidve oči, tak si vyznačíme ústa. Tiež znova buď vodou miznúcou fixkou alebo vzduchom miznúcou fixkou si nakreslím, aký tvar ústa chcem mať. Aký ten úsmev dám tomu mackovi. A vyšiem pomocou vyšívacej nite, hrubšej nite, mám tu už navlečené. A znova začínam pod nosom, aby sa mi úzol schoval pod nosom. Ústa šijem zadnými stehmi, ako sme prišívali hlavu k telu. Robím malé stehy a na husto. A postupne sa posúvame. Nevyšijeme. Tváričku som už vyšila, aj nožtek, nakoniec tenkými malými stehmi, aj úsmev vidíme na tváričke. Teraz musíme ešte prišiť hotové končatiny k telu. Zoberieme si ich a najprv na sucho vyskúšame, ako by bol macko v sede. Umiestnime končatiny, asi kde to chceme mať, a znova pomocou špendlíkov ich tam pripneme, aby sa nám to nepohlo počas šitia, aby boli symetricky uložené. Pozriem sa aj takto spredu, je to dobré. A tam, kde vlastne je to klobové miesto, dám špendlíky. Končatiny prišívame špeciálnou ihlou na šitie hračiek, ktorá je takáto dlhá a tenká. Do ihly som navliekla veľmi hrubú a pevnú lanovú niť, ktorá nám pomôže prichytiť tie končatiny. Tu niť mám dokonca dvojmo a začínam šiť pod nohou, pod klbom, aby sa mi tam schoval uzlík. Musím šiť rovno, aby som vyšla už rovno v tej nohe. Na druhej strane tá ihla je preto taká dlhá, aby sme vlastne vedeli prešiť celú tú hrúbku toho macka. Trošku vám možno bude vychádzať aj obsah a asi o nejaký pol centimetr ďalej vchádzam späť a musím výjsť presne v druhej nohe, tiež v mieste pichu. Hej, takto keď sa pozrieme, hej, tak už tu mi ihla vychádza a budem prešívať z jednej strany na druhú stranu a poriadne zaťahovať. Hej, tie kloby musia dobre držať tú nohu, aby mi to potom neodpadlo neskôr. Takto prešijeme asi 3-4 krát z jednej strany na druhú. Špendlíky dám aj von, už ich nepotrebujem. Poriadne zatiahnem a končím znova pod nohou, aby sa mi tam ten úzol schoval.
urobím klasickú slučku a niť odstrihnem. Aby vlastne tá nožička pekne vyzerala, tak toto miesto šitia zakryjeme ešte gombíkom. Čiže to je taký gombík strednej veľkosti, ktorý našijeme presne sem cez to. To už prešívam druhou niťou, nie touto lanovou niťou, ale prešívam niťou na čalúnenie, takouto čalúneckou niťou. Takže začínam šiť, môžem začať šiť aj z lícnej strany, nakoľko sa mi uzlík schová pod gombík. Môžem rovno aj navliecť na druhú stranu. Snažím sa trafiť presne do predchádzajúceho šitia a neísť krížom, aby sa tie končatiny dobre hýbali. Má to ozdobný gombík. Najlepšie dvojdierkový. A takto ešte párkrát to prešijem, aspoň dvakrát, aby bol každý gombík poriadne prišitý, aby to celé spolu držalo. Trošku to je také náročné znova trafiť do tej dierky. No, už to bude. A párkrát ešte prešijeme. Nakoniec obdobne prišijeme aj ruky. Umiestnime ich najprv pomocou lanovej nite a na záver pomocou čalúnickej nite prichytíme gombíky. A macko bude hotový. Tu mám ušitých rôznych mackov, ktoré som už dokončila. Na záver uviažeme mašličku do krku a macko je hotový. Môžete robiť aj vo väčšej veľkosti, vybrať na to rôzne textílie. Nech sa vám darí pri šití.